Toto video bude najviac random a raw week of my life, aké ste kedy videli. A úprimne hlavne, pretože chcem tu ukázať všetko. Chcem tu ukázať realitu, bez nejakých pozlátok, bez nejakých efektov, bez nejakého, neviem, dobrého strihu alebo tak. Takže toto nás dneska čaká. Ja som dosvičila, ako môžete vidieť, a idem potom do práce a potom ma čaká obhliadka bytu, pretože som sa rozhodla, že sa konečne budem sťahovať. A moc to ešte verejne nehovorím, ale tu je taká menšia naša komunita, takže mám pocit, že tu to môžem povedať, takže fingers crossed, nech to vyjde, pretože strašne by som tam chcela ísť. A potom ešte idem na pilates, pretože teraz cvičenie mi nebolo málo, you know? Takže poďme do roboty. Myslím kupovanie lístkov na BTS. Ale najprv musím robiť, aby som mala peniaze na BTS. Do začiatia. Už sme welcome to the waiting room. Dala som si kávu, tak som povedala, že kávu piť nebudem, ale som strašne nervózna, takže dala som si kávu. Ja sa snažím o prvý deň v Bruseli, sestra tuto na druhom notebooku sa snaží o druhý deň v Bruseli, ktorý chceme viac. Takže dúfame, že aspoň niečo sa nám podarí, keď tak nie, tak Madrid zajtra, ale musí sa nám podariť ten Brusel. Už sme veľa ticket Master Wars prehrali. Texty, Espa, Temin. Temin nebol cez Ticketmaster. To nevadí. ITX nebol cez Ticketmaster. P1 Harmony. P1 Harmony tiež nebol cez Ticketmaster. Ticketmaster sme kupovali v podstate reálne, aj Stray Kids sme prehrali, no to bolo cez Ticketmaster. Stray Kids. No však až do Twice, ja som kúpala cez mobil, nakoniec cez Uber no. Takže by sa nám mohlo pošťastiť. To, čo začína stovkou, bereme. Asi hej. Proste stovka, vidíš, bereš. Vidíš, ber. 10 minút. Ja sa potom ohlasím, keď budeme mať lístky. Už máme aj po obede. Prešla hodina. A máme tie lístky. Máme tie lístky presne na ten deň, ktorý sme chceli do Bruselu na deň druhý. Neviem vôbec, aké sú to lístky, ale povedali sme si, že hlavne, že máme lístky. Už máme aj ubytovanie a práve riešime, že ako sa tam dostaneme teda. Neberie niekto auto do Bruselu. Sestra rieši a ja musím robiť, pretože dneska som mala mať upravený jeden dokument. Vlastne v stredu som mala hotový dokument. Predstavte si to ako keby nejakú bakalárku alebo tak. A váš vedúci, čo vlastne moja šéfka, mi dala na to komentáre ako review a vlastne spracovávam tie komentáre. A slúbila som aj včera, že to bude mať do dnešného rána. Sú 3 hodiny a ešte to nemám. A zajtra ten dokument musí byť releasnutý, takže tak. Dneska som mala ešte behať, uvidím, či pôjdem a sa mi nebude chcieť. Možno sa na to vykašlem a dala by som si bulldog na oslavu BTS. Máme listky na BTS. Včera som už moc ani nenatáčala, pretože som povedala, že toto bude mega video, ok? Ale hlavne kvôli tomu, že som proste dokončila ten dokument. Poslala som ho šéfke a potom som upratovala a nemala som chuť už na nič. Včera som robila asi 10,5 hodiny, takže yes. Ale dneska je piatok, čiže posledný deň v robote. Prišla som domov z roboty a bola som ešte cvičiť v bare, ale z toho žiadne zábery nemám, pretože sa hanbím natáčať. A každopádne som maximálne unavená. Ale ten dokument sa mi podarilo dneska releasenúť. Teda dúfam, mám notebook v robote, takže ak sa niečo posralo, zistím to až v pondelok, pretože dneska je piatok. Každopádne vám chcem ukázať, ako mám mikinu novú. Je to Dandada mikina. Look at the bag! Je to asi moja najľúbenejšia mikina teraz. Každopádne som neskutočne unavená, ale priateľ sa chce ísť ešte prejsť. A ja nemám ešte splnené kroky dneska. Takže sa idem ešte prejsť
A uvidím, čo. A zajtra ma čaká beh. Dlhý beh. Takže uvidíme. Nechce sa mi. Strašne sa mi nechce. No, čo už. Bye. Je sobota. Ja mám na pláne long run. A absolútne sa mi nechce. Už je pol jednej. A no, nechce sa mi. Ale idem na záchod, aby ma to nechytilo počas behu. A idem behať. Idem na oslavu. Moc sa mi nechce, pretože potom behu som taká, že by som chcela iba spinkať a pozerať anime. Ale nemôžem, pretože som dobrá kamarátka, takže idem na oslavu. Každopádne si dáme ďalší make-up tutoriál. Padne by som chcela nadobnúť tému priateľstva. Pretože som teraz narazila na taký názor, že keď si starší, tak sa ťažšie udržiavajú priateľstva a v podstate nemáš na nikoho čas, iba na svojho partnera a na svoje deti a že to je smutné. Ja mám 27 a podľa mňa tento názor je úplná kravina. Akože áno, je to pravda, že keď si starší, tak ťažšie jednoducho sa udržiavajú priateľstva s tým, že keď ste boli napríklad na základnej škole alebo na strednej alebo aj na vysokej, tak v podstate vás spájala tá škola. Iba že teraz, keď už ste ako keby vyrastli, každý išiel svojou cestou, každý má svoju prácu, každý má svoje problémy a tak ďalej a škola alebo niečo také vás už nespája, tak je to také, že trávite spolu menej času. Proste to priateľstvo sa nemusí vytratiť, len záleží od druhu tých ľudí a od tej komunikácie a od toho, že obidvaja ľudia sa snažia do toho dávať tú energiu, aby to priateľstvo sa nevytratilo. Čiže z môjho skromného názoru tento názor je bullshit. Pretože moja najlepšia kamarátka, napríklad, OK, boli sme spolu na strednej, takto, trávili sme spolu každý deň a po strednej sme spolu išli na divadlo, čiže sme boli spolu neskutočne dlho. Potom odišla na vysokú do Bratislavy a ja som išla študovať do Brna. Ťažké skorigovať. No naše priateľstvo aj tak pokračovalo. Nepísali sme si síce každý deň, neboli sme spolu každý deň, ale aj tak sme sa proste stretávali a bolo to normálne. Potom ona odišla pracovať na Island. A hádajte čo? A ja som zostala na Slovensku pracovať. Naše priateľstvo stále existuje. Každá máme inú prácu, iné hobby, iného partnera, no ide to o tom, že ten čas si tam jednoducho dáme to na seba a snažíme sa komunikovať o našom aj priateľstve a je to úplne v pohode. Môj najlepší kamarát žije v Ostrave. Nevidela som ho už asi rok a pol. Nepíšeme si každý deň, sem tam si zavoláme a naše priateľstvo doma funguje. A vieme, že proste keď sa hocičo stane, tak sme tu pre seba. Čiže áno, keď ste starší, priateľstvo sa udržiava ťažšie, ako keď ste proste na strednej a tak, ale neznamená, že to nejde. Alebo neznamená to, že ste proste starší, že prídete o svojich priateľov. Ide proste iba o to, že aký effort do toho dáte vy. Tu ešte vyzerám dobre. Tu vyzerám katastrofálne, takže idem sa upraviť. OK, this is my makeup. Myslím si, že celkom v pohode na to, koľko času mám. Každopádne idem si niečo spraviť s vlastným, pretože I kinda hate my hair right now. Chce to proste niečo s nimi spraviť. Inú farbu, iný strih, I don't know. Čiže najhoršie, keď ste takto na nejakej oslave, odmalovať sa je polnoc. Mne teraz došlo, že som neukázala ani akože môj outfit, ani ako som bola namalovaná, ani nič. Ani nič som nenatáčala na tej oslave. And now I'm the content creator. Now I say get unready with me.